Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa JavaScriptovej knižnici P5.js. Dnes budeme pracovať s funkciami. Ak neviete, čo je to funkcia, tak dobre počúvajte. Co funkce znamená? Funkce nám dává možnost nějaký část kódu spustit znova. Co to znamená? Že ho za A nemusím opisovat tisíckrát, protože některou věc prostě potřebuji tisíckrát, takhle to nemusím opisovat znova. Za druhý, že mu jdou předat nějaký parametry nebo z něj vytáhnout nějaký výsledek, který bude po každý jiný. To znamená, jdou tam psát chytrý věci. Teď, co znamená ta znovu použitelnost? Některé úkony samozřejmě opakujeme pořád dokola. Je u vás na návštěvě kamarád a vy ho pošlete do lednice pro pivo, tak mu musíte vysvětlit, kde lednice je. Zabere vám to chvíli, nevadí vám to. Ale teď si představte, že váš kamarád s váma začne bydlet a nemá žádnou paměť. To znamená, pokaždý, když ho budete chtít poslat do lednice pro pivo, budete mu muset vysvětlit, kde lednice je, jak se tam dostane, jak se otvírá, jelikož paměť nemá žádnou, tak musíte vysvětlit, co to je pivo, jak se to nosí a tak dál. Což vás za chvíli samozřejmě začne štvát. Takže, abyste si ušetřili čas, tak si pravděpodobně napíšete na papírek instrukce, co ten člověk má dělat. A místo toho, abyste mu to pokaždý vysvětlovali, tak bude mít seznam instrukcí, který pojede pokaždý znovu a znovu stejně. To je funkce. To znamená, já když chci, když něco opakuju dvakrát, tak to v kódu znamená špatně. Je vždycky lepší si napsat funkci a dvakrát to spustit. Prejdeme do priečinku. P5.co. Spustíme si tu náš editor. A spustíme si aj server, Light server. Opäť tu máme iba index.html a prázdny JavaScriptový súbor. S funkciami sme už pracovali od úplného počiatku, pretože sme používali funkcie setup. To je tá funkcia, ktorá sa vykonáva iba raz. Ale doposiaľ sme nevytvorili funkciu, úplne vlastnú funkciu, s menom podľa našej vôle a s tým, čo má robiť. Takže najskôr v tom setupe si vytvoríme plátno široké 400 pixelov, vysoké 400 pixelov. Nebudeme potrebovať ťah. A farbu pozadia si zvolíme odtieň sivej. Dáme napríklad 60. Nebude treba ani opakovať vykonávanie funkcie draw. Takže dáme žiadny loop. Setup by mal byť hotový. Teraz prejdeme na funkciu draw. To je tá funkcia, ktorá sa zvyčajne vykonáva opakovanie. V našom prípade to tak nebude, pretože sme použili no loop. A tu si začneme vytvárať vlastné funkcie. No a budeme vytvárať terče. Tak aj funkciu nazveme terč. Tá funkcia bude mať parametre. Prvým parametrom bude x-ová súradnica toho terču, y-ová, potom bude veľkosť a nakoniec počet tých kruhov v tom terči. Terč bude predstavovať elipsa. Keď použijeme rovnakú šírku a výšku, tak to bude vlastne kruh. A začneme od najväčšieho kruhu a potom
postupne budeme ten kruh zmenšovať a budeme meniť aj farbu. Tak najskôr si vytvoríme premennú farba. Budú to iba odtiene sivej a tá farba sa bude meniť takými skokmi, ktoré nám určí tento podiel. Čím bude väčší počet tých kruhov v tom terči, tým bude aj menší rozdiel vo farbe medzi jednotlivými kruhmi. Ešte si musíme určiť aj zmenu veľkosti. No a priemer tých kruhov sa bude meniť podľa toho, aká bude veľkosť toho hlavného, toho najväčšieho kruhu. A budeme to tiež meniť podľa podielu. Tentoraz budeme deliť veľkosť najväčšieho kruhu počtom tých kruhov. No a teraz nasleduje cyklus for. A v tom cykle for si zvolíme premennú i ako zvyčajne. I nám bude určovať počet tých kruhov. Takže i sa bude meniť až pokiaľ i nedosiahne hodnotu rovnú počtu kruhov, pretože začíname od nuly. No a budeme to zvyšovať po jednej. Najskôr si nastavíme farbu vyplne. Tá farba vyplne sa bude meniť podľa i a budeme to i násobiť tou farbou. Na začiatku je i 0, tak aj farba bude 0, čiže čierna. A postupne to bude svetlejšie a svetlejšie. Takže stred toho terča bude najsvetlejší. Takže farbu máme nastavenú a teraz ideme vykresľovať vlastnú elipsu. Veľkosť sa bude meniť. A to tak, že od tej najväčšej veľkosti budeme postupne odčítavať i krát tá zmena. I na začiatku 0, takže najskôr robíme ten najväčší kruh, potom sa i zmení na 1, takže odčítame od veľkosti zmenu, potom i bude 2, odčítame dvakrát zmenu a tak ďalej. Všetko samozrejme záleží od počtu tých kruhov. No a tu bude to isté, keďže kreslíme kruh. Takže od veľkosti odčítame i krát zmena. Nestačí funkciu zadefinovať, treba funkciu aj zavolať. A tú funkciu budeme volať tu a budeme ju volať trikrát. Trikrát pošleme našu funkciu po pivo. Takže zavoláme funkciu terč a vidíme, že nám tu píše pomocník, aké argumenty máme pri volaní tej funkcie použiť. Takže najskôr, kde ju nakreslíme? X-ovú súradnicu. To bude šírka krát 0,25, takže štvrtine. Y môžeme dať za s pomocou výšky, dajme tomu, že to bude presne v polovičke. Takže buď to vynásobíme 0,5, alebo vydelíme dvomi. Ďalšie bude veľkosť. Bude to štvrtine, štvrtina zo 400 je 100, tak môžeme si dovoliť stovku. No a počet tých kruhov dáme 4. To bolo prvé volanie funkcie. Nasleduje druhé volanie funkcie.
x si opäť zvolíme pomocou šírky. Tento raz to dáme do polovičky, takže 0,5 krát šírka. No aby to bolo jednotné, môžeme to prehodiť, že najskôr dáme šírka krát 0,5, ale na tom vôbec nezáleží. Niekde štvrtinovú, takže môžeme na delenie deleno 4, veľkosť môžeme dať 200. No a koľko dáme ich, až 8. No a posledné volanie funkcie terč. Dáme 3 štvrtiny. Teraz ide riadok. Riadok dáme výška a deleno, kde ju dáme, alebo dáme to do 3/4, takže dáme krát 0,75, veľkosť dáme 50 a dáme 5 kruhov v terči. Uložíme a máme výsledok. Máme 3 terče. Toto je ten prvý. Má počet tých kruhov 4. 1, 2, 3, 4. Toto je druhý terč a tu máme tretí terč. Končím túto lekciu.